Podhradová je jedna z najzaujímavejších a najžiadanejších častí mesta. Mám tu pre vás dvojizbový byt. Nachádza sa na 4. poschodí zo 4. Bytový dom je bez výťahu a je zateplený. Byt disponuje 2 izbami, užitkovou plochou 54 m2 a je po kompletnej rekonštrukcii. Má aj samostatný šatník a balkón. Predáva sa komplet zariadený, proste prísť a bývať. Byt má zaujímavý výhľad na veľkú časť Košíc a výbornú občiansku vybavenosť. Priamo pod oknami MHD, potravinný klas a bezproblémové parkovanie. Mestská časť Podhradová obklopená prírodou s výbornou dostupnosťou do samotného mesta alebo do okolitej prírody. Volajte!